Mesto Prešov, časť Vidumanec a novostavba rodinného domu. Dnes sa na mňa nebudete musieť dlho pozerať, aby vám ostalo čo najviac času na tento rodinný domček. Takže ideme rovno na to. Poďte! Viac než 100 m2 obytnej plochy, kde nájdete okrem iného aj 3 spálne, dostatočne veľký šatník, kompletne vybavenú kuchyňu s jedálenským stolom a barovým pultom, kúpeľňu so sprchovacím kútom, samostatnú toaletu, pre workoholikov je tu aj pracovňa, no a nakoniec priestranná obývacia izba s výstupom na terasu, ktorá má viac než 35 m2. Tento domček, ktorý je postavený na 15-árovom pozemku, je napojený na všetky inžinierské siete a užitkovú vodu dokonca čerpáte z vlastnej studne. K tomu sa pridá podlahové vykurovanie s termostatmi v každej izbe, rekuperácia v celom dome, zelená strecha a máte všetko, čo ste kedy chceli. Ak sa vám ponuka tohto domu páčila a chcete o nej vedieť viac, alebo sa rovno chcete prísť na ňo pozrieť, tak mi jednoducho zavolajte. Teším sa na vás. Ahojte.